sviatky potom máte tu obrázok, vzadu máte modlitbu pred a po svetom prijímaní, čo sa treba modliť vždy, keď idete na sväté prijímanie pred a po. Potom tu máte také obrázky, kde je 9 prvých piatkov. Pán Ježiš sľúbil, že ten, kto si za radom vykoná 9 prvých piatkov, nepôjde do pekla. Čiže dostane sa do neba. Čiže toto vám odporúčame. Každý mesiac ísť na prvý piatok na svätú spoveď a na prvý piatok na sväté prijímanie. Kto sa takto bude, kto si túto pobožnosť vykoná a bude sa snažiť páchať čo najmenej hriechov, má záruku od Pána Ježiša, že pôjde do neba. Čiže oplatí sa. A potom tu ešte dostanete každý taký pamätný list na dnešnú slávu. Takže poprosím, nám zdá. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je v nás. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je v nás. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si nás rieku vykúpiť chcel, Emanuel. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si nás rieku vykúpiť chcel, Emanuel. Tak blízko nás, Boh je v nás. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko.